Áno, ďalší helipilot rady 448 nastavuje svojho ale aj na 450 Pro. Kombinácia HK bez Pro. A rozbitá kabína polepená kvalitným epoxidom, laminátom. Zastavte, zastavte natáčanie, máme problém. Houston, I have problém, nevadí. Práve nastáva servis vrtuľníku, je to úžasne... Nie vrtuľníku, iba držáka kabíny. Je to úžasne rýchle, jak na Formule F1. Ano, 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 ano. 48 sekúnd. Áno. Nezabudni pneumatiky vymeniť. Najlepšie heliletisko. Toto je lepšie. Ja ti to pošlem. To je zarosené. Ty si zarosený. Hlavne s tými vyhrývacími vankušikmi. Prosím. A skús ho hodiť. To známe mu teraz jednu hexakopteru od Číňanov berem, ty vole, a normálne ju štartoval tak, že ju chytil a to hodil z ruky. No, áno. To som ináč. To som ostal vyvolený. Pozor, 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 pozor. Vzadu je šestovka za tebou. A už je vo vzduchu. Som nestíhal. My som mal teleobjektív kúpiť ešte. Takže ide nejaké ty vajíčak. Ideš hore? Záber na šťastného pilota. Pietko. Počkaj, aby to bolo vidieť.